Do New Yorku jsme postoupili za naším pravděpodobně největším turnajem. Byla to vlastně SA Season 26 Global Challenge, kde vlastně první byla základní část, kde jsme odehráli 16 zápasů, z toho bylo 10 výher a 6 proher. Moja cesta sa začína v Nových Zámkoch, kde nastúpim na vlak a cestujem do Viedne. Tam sa stretnem so všetkými svojimi teammateami a spolu letíme do našej destinácie. Vyjížděl jsem z Chomutova, kam jsem vlastně první cesta byla do Brna, tam mi trvala 5,5 hodiny. Z Brna druhý den jsme cestovali do Vídně, to trvala 3 hodiny. A z Vídně jsme cestovali letadlem do Paříže. V Paríži jsme prestúpili na veľký Boeing, 13 km. Bolo to dvojposchodové lietadlo. Predstavte si to, 9 hodín sedieť v lietadle na jednom mieste. Už mi šli nohy odísť. Nohy mi utekali, ja som sedel a nohy už som mal pri dverách. First, we take Manhattan. Then we take Berlin. New York by som zhrnul jedným slovom: zimno. Prvý dojem z New Yorku, už jak sme pristávali, tak všetko bolo zamrznuté. Už som videl, že jak som si kúkal predpoveď počasia predtým, jak sme tam išli, že tam bude silná zima tuha. A New York, proste veľkomesto, to je zážitok to vidieť. Keď sme doleteli do New Yorku, nás už čakali ľudia z SAI, ktorí nás mali odprevadiť na hotel. Už vtedy to bol ten pocit profesionálnosti a bolo to skvelé. New York na mě působil dost dobře, už jenom skrz to, že je to strašně moderní město, byli jsme přímo v Manhattanu, což je vlastně nejmodernější část New Yorku. Jediný problém bylo strašně moc lidí, nedalo se pořádně chodit, strašná zima tam bylo tam minus 15, někdy minus 20 stupňů, do toho tam sněžilo, pršelo. To je jediné, co nás asi omezovalo v našich procházkách po New Yorku, ale New York bych hodnotil dost kladně. Navštívili sme miesta, jak je Times Square, Empire State Building. Chalani boli na Brooklynovom moste a vlastne ostatok sme si prechádzali Central Park a ostatné tie zaujímavé miesta, ktoré sme chceli vidieť. Moc sa to tam akože nedalo, lebo bolo dosť zlé počasie, ale nejak sme to vždy prežili a potom sme si to vynahradili nejakým kafičkom na hoteli teplým alebo tak. Môj najväčší zážitok z New Yorku bol asi Empire State Building, ten výhľad, mal si New York na dlani, vlastne super, akože čo bolo v tej budove, tak boli tie výťahy strašne rýchle a vlastne ukazovalo ti to, keď si išiel do výšky hore, že jak vlastne stával ten Empire State Building, tak to bolo také celkom dosť príjemné, aby si to mohol sledovať. A ešte som sa akože dozvedel, že to bol akože sa podielal na stavaní tej budovy jeden Slovák, takže nezapamätal som si jeho meno, ale určite to bol borec. Ubytovaný v hoteli Warwick. Je to myslím 5-hviezdičkový hotel. Byla tam Marilyn Monroe a iné slávne osobnosti. A celý ten hotel bol proste spravený na taký štýl, taký old school. Takže aj to bolo tiež niečím také očarujúce.
Mesiac pred akciou sme urobili zmenu v našom týme a to bola zmena trénera. Vymenili sme Tečka za Robuteka a táto zmena nás spočiatku trocha oslabila, ale koniec koncov na samotnej akcii Robutek urobil všetko, čo bolo v jeho silách. Aj keď nemohol byť s nami na serveri, snažil sa nám pomôcť či už mentálne, či už analyticky a myslím si, že sa mu to podarilo. Tak tie prípravy ohľadom taktické stránky neboli nejaké extra, skôr sa išli tie staré veci, čo mali chalani už za čias Tečka. Možno tam maximálne niečo zmenilo. A hlavne som sa, ja ako osobne, celkovo som sa chcel zamerať na tú analýzu, že keď už tam pôjdem a neviem môcť koučovať, tak aspoň aby chalani vedeli, čo to enemy robí, kde sa presývajú, tie hlavné faktory toho týmu, nejakého aimera, pipkara, poprípade nejaké smokačky, keď padajú, tak aby sa vedeli zachovať. Tak také nejaké malé mini-ťaháky, poprípade pred zápasom si prečítať, čo robí to enemy a snažiť sa proti tomu niečo robiť. Ale celkovo chalani hrali svoju hru a to bolo vidieť na nich, že sú uvoľnení a nebol v nich cítiť žiaden stres. Naozaj si asi užívali ten turnaj. Keďže Robot nebol hodený v súpiske na SEI, tak nás nemohol koučovať. Ale myslím, že urobil všetko preto, aby to proste nahradil. Že s nami, aj keď nebol s nami na serveri, tak pripravil nás na tých súperov. Tým, že sme skončili ako druhý najlepší tým z Európy, dostali sme sa do baráže do SL Pro League. Je to vlastne taký turnaj menší, kde sme prvý zápas hrali proti týmu Ago o priamy postup. Tento zápas sa nám nepodarilo vyhrať, zase to bol close zápas proti poľskému rivalovi. In the match, we have to hope that when finally the next buy round rolls over here from Ecstatis, they show up with a good plan. However, that may not be needed if they can get into this site with just their pistols. Sadly, that's not going to be the case, though, with the exception of the first entry coming out from Questone. It all falls apart very quickly, and a nice 4K comes out from Groovy. Potom nasledoval hlavný turnaj SEA Global Challenge, kde sme sa dostali do skupiny s 3 americkými týmami. V tejto skupine sme mali týmy GX Gaming, SOAR a Ghost Academy. The event GX actually wins a round here, so they're still going to need to find a way to break them down, and will involve that. Frozen and Monty, nice amount of patience there on the counter boost. They catch Dabbers rolling out into mid, quickly handling him, and they're going to panic off of that, thinking it's coming to B, and they'll be right to assume that, as now moving in Questone, Monty, and Frozen, all shutting it down again. GX, unfortunately, no kills at all this round, and barely even any damage. Smoke's blanketing in, and they filled in all those remaining blanks with Molotovs as well, so there's not many places to be unless you're in advanced position for the CT side. It's all a ruse. As they head towards the B site, Monty has just triggered discipline. He's ice in his veins with 1 HP, continuing to just tap away. It is a 2-on-4 right now. Sword Gaming on the back foot because the bomb's even been spotted, so an early stack towards A. All that information and bodies as they stack towards B now. Yeah, Monty seems to have better control of the gun at distance, just tapping, than he does close range. We saw him. Prvý deň sme hrali skupinové zápasy, ktoré sa nám podarilo viac menej s prehľadom vyhrať, nerobili nám americké týmy žiadne problémy. 50 seconds left, the optional run back is not out, but they're committed. Naše sústredenie padlo na Space Soldiers. Tento tým sme už poznali z minoru, z predchádzajúcich turnajov. Išli sme do toho, že sa nám môže podariť vyhrať, máme šancu, môžeme prekvapiť. A massive streak. Frozen gonna get blinded there, so doesn't end up getting taken down, but Zedko, like I said before, was taking his place, just walking through the entire Space Soldiers roster. Celý zápas sme išli za tým, že proste musíme dať tú prvú mapu. Lebo Space Soldiers na Mirage sú dosť dobrí, je to od nich známe. Takže chceli sme vyhrať Overpass, to sa nám aj podarilo. Prvá mapa proti týmu Space Soldiers bol Overpass, ktorý sme naozaj prekvapivo doškrtali a zahrali sme ho veľmi dobre. That's going to be hopeful, because that was Kit included as well that has now hit the deck. And they're going to start to run out of time, but, you know, Status is running out of bodies first. Questone is disconnected from the rest of the effort on this site, but he seems to be able to pick up as many kills as he absolutely needs. Goes down to a Glock, because there must have been a call that Zentaris has been hit. Right, it's just low on ammo. It's exactly what Questone needed to do. It's a 4K from Questone. It's a bold play from Ecstatis to keep one player lingering back. Ďalšia mapa bola Mirage. Na tejto mape sme si verili, keďže sa nám v lige dosť na nej darilo.
ale z nejakého neurčitého dôvodu tentokrát to neboli force buy, tentokrát sa nám proste nedarilo. Nedávali sme hlavy a prehrali sme 16-9. Deny the plant, making things easier. Pop flash is in. Hold mouse one and hope for the best. It works. Paz all by himself. 1v3. First kill is his to take. Molly comes in, forces him into one position. It's all just a matter of taking these direct aim battles. Doesn't know where Devil is. Takes the first fight, wins that one. Now, Monty is very low, but he does not know where he hides. Paz rounds the corner, turns and flicks on him. Na tretej mape na Inferne sme do toho išli ako posledná šanca v tomto turnaji. Vyhráme, prehráme, ideme do toho po hlave. Hrali sme dosť dobre z začiatku, vyhrávali sme, ale za CT stranu sme opäť čoukli a nepodarilo sa nám to ukončiť do víťazného konca. Tam už nám to prehrali forsy, no. Bolo to tesné. No sleep till! Keďže sme vypadli o postup do Apple proti Hagu, čo nebol vôbec zlý zápas, ale tak bohužiaľ sa nezvládol, boli tam chyby. Zase tie forsy, myslím, že to každý čítal. Ale americká skupina bola fajn, pretože mali sme šancu začať od nuly. To, čo sme tam mali ako Soar, Ghost Academy, tak to bolo mega hrateľné, GX aj s Brexom. Takže to bolo fajn a od prvého zápasu bolo vidieť, že chalani chcú. Co se týče výsledku na této LAN akci, tak bych asi řekl, že jsem očekával právě tu top 4. Věřil jsem, že když budeme mít každý z nás formu, že dokážeme urvat víc, což se celkem potvrdilo. Mrzí nás ten zápas ze Space Soldiers, chybilo strašně malinko k tomu, aby jsme byli ve finále a možná tam i zazářili a dokázali to vyhrát. Bohužel bylo to pro mě zklamání, že jsme tu třetí mapu hráli tak vyrovnaně a nedokázali to dotáhnout do vítězního konce. Ale bohužel stalo se, jako poučili jsme se a do příště to bude dobrý. Po hernej stránke sme celkom spokojní s výsledkom, keď ja som si myslel, že by sme mohli urvať top 2, ale urvali sme akože top 3, top 4, čo není zlé, ale moje očakávania boli top 2. Posledné 2 dní, keď sme mali už voľno, sme sa rozhodli navštíviť aj inej časti New Yorku, a to Brooklyn. Cestovali sme metrom, prezreli sme si pobrežie, pozreli sme sa na rieku, ktorá tečie cez New York a aj na oceán. Po pristáti v New Yorku mi hneď napadlo, že kam som sa to dostal, ako sa mi podarilo hraním CSK, zabíjaním padáčikov dostať sa až do takéhoto veľkého a významného mesta plného mrakodrapov, plného známych ľudí. Tak New York celkovo sám o sebe významné mesto. Odnesol som si odtiaľ spomienky na celý život. Nie každý sa dostane do New Yorku, nie každý má tú príležitosť. Hlavne kto by to bol povedal, že ako povedal Monty, zo strieľania panačíkov sa dostaneš až do New Yorku. Nedáva to ani zmysel, ale proste je to pravda. Kúpil som nejaké veci, magnetky, klobúk. Dokonca sme s robotom zakúpili platňu Tupaka. Celé to bolo také fascinujúce. New York by som odporúčil kvôli inému životnému štýlu. Je to iná skúsenosť. Nie sú to tie mrakodrapy, ktoré tvoria Ameriku. Je to ten pocit, že slobody. Ja mám 30 rokov a som za celý život moc nenalietal, takže toto bol môj 3. let. A bolo to úžasné, pretože idete do New Yorku, preboha, však to, že ten názov dnes je niekoľko desiatok rokov túžba tam dojsť, vidieť tú megalomanskú vec, je fakt, že to sa nedá popísať, to človek musí dojsť, zažiť, dojete domov a potom nad tým vlastne rozmýšľate, že ste bol. A to je to super, že zažijete niečo nové, nových ľudí, prostredie, mentalitu a Amerika je Amerika. Tam sa proste chodí vyhrávať a predávať sa. First, we take Manhattan. Then we take Berlin.